Dobrý deň, ďakujem, že ste navštívili môj kanál, ktorý je venovaný mojim rodičom. Máme svet príbehov, ktoré vás šokujú, aby ste nestratili žiadne videá. Prihláste sa na odber a aktivujte upozornenia kliknutím na zvonček priamo vyššie a pozrite si všetky moje videá. Nezabudni sa ti páčiť to video, pomôžte nám rásť s vašimi podporami len zdieľaním tohto videa. Vďaka, že si to urobil, tak veľmi ťa ľúbim. Sestra nakoniec adoptuje dvojčatá, ktoré jej rodičia kvôli ich stavu nechceli. Matthew a Marshall Trepanier, trojročné dvojčatá, majú Pfeifferov syndrom, ktorý im spôsobuje zdeformované hlavy, čo spôsobilo predčasné splynutie ich lebečných kostí v matkinom lone. Linda Trepanier má 58 rokov, zdravotnú sestru a matku 6 detí, žije v Lakeville v Minnesote. Pred 3 rokmi sa rozhodla adoptovať si tieto dvojčatá po tom, čo sa ich rodičia rozhodli, že sa o ne nemôžu starať. Detské ochranné služby navrhli, aby si adoptovala iba jedného z najmenších, aby nemala príliš veľa komplikácií, ale odmietla s tým, že ich v žiadnom prípade nechcela oddeliť. Keď som prvýkrát uvidel dvojčatá, myslel som si, že sú to najrozkošnejšie stvorenia, aké som kedy videl, vyhlásil. Mali veľké hlavy a ich telá boli maličké, vážili 3 kg, ale ich telá boli normálne ako u každého novorodenca, takže väčšinu váhy mali na hlave. Zamiloval som sa do nich, vo svojom srdci som vedel, že sú to moje deti. Pfeifferov syndróm je zriedkavá genetická chyba u dvojčiat, ktorá postihuje tváre a lebky detí. Vyskytuje sa to vtedy, keď sa časti lebky spoja príliš skoro, čo znamená, že kosť nie je schopná expandovať, keď sa vytvorí mozog. Týmto dvojčatám diagnostikovali Pfeiffer typu 2, čo znamená mierne deformácie rúk a nôh, majú tiež vláknité klby, vysoké čelo, vytlačené uši a vypúlené oči. Tento stav ich núti, aby dostávali primeranú starostlivosť 24 hodín denne a okrem toho neustále dostávali lekárske vyšetrenia. Len za posledné 2 roky podstúpili 3 operácie, aby rekonštruovali kosť, ktorá sa spojila pred ich narodením, aby ich mozog mal dostatok priestoru na rast. Dvojčatá na prežitie potrebujú dýchacie trubice, musia používať invalidné vozíky, aby sa mohli pohybovať a musia nosiť okuliare, pretože majú veľmi slabý zrak. Linda musí každých pár hodín merať teplotu, aby mohla skontrolovať prítomnosť infekcií. Tiež by ste mali byť veľmi opatrní, keď ich ukladáte do postele na spánok, pretože by ste sa mali vyhnúť vyťahovaniu dýchacích trubíc. Tieto trubice im pomáhajú dýchať, ale majú priamy kontakt s pľúcami, čo znamená, že by ich mohol zabiť jednoduchý vírus alebo prechladnutie. Musíte byť preto veľmi opatrní, ak ich chcete vziať von, so sebou noste v prípade núdze kyslíkovú nádrž. Mnoho ľudí si myslí, že Linda bola blázon, keď prijala zodpovednosť tejto veľkosti, najmä kvôli svojmu veku, ale hovorí, že na jej veku nezáleží, pretože je zdravotnou sestrou, je najlepším človekom, ktorý poskytuje potrebnú starostlivosť. Ľudia ťažko rozumejú a hovoria, títo chlapci vás zviažu, ale naučil som sa žiť s takýmito komentármi, teraz mám tú česť, že som mohol urobiť skutočný a pozitívny rozdiel v životoch Matúša a Maršala. Od malička som chcela byť zdravotnou sestrou, aby som mohla pomáhať bábetkám a deťom, vždy to bola moja vášeň a ako náhle som sa začal starať o druhých a starať sa o nich, cítil som, že je to niečo, prečo som sa narodil. Linda má 3 biologické deti a 3 adoptované deti, Gedry 27, Patrick 25, Marlies 24, Ethan 5, Audrey 9 a Shay 10. Podporuje tiež ďalšie 2 registrované zdravotné sestry v starostlivosti o jej 3 malé adoptované deti a o dvojčatá. Viem, že je to veľa práce, ale dvojčatá sú veľmi vtipné, sú to najšťastnejšie malé deti, ak sa jedno z dvojčiat bude smiať, automaticky sa bude smiať aj druhé. Každý sa do nich zamiluje hneď ako ich stretne. Bez pochyby ľudia ako Linda majú veľký rozdiel, uvedomujete si, že existujú ľudské bytosti, ktoré sa rodia, aby pomáhali iným. Linda je jasným príkladom láskavosti, gesto, ktoré musela zmeniť život týchto detí otvorením dverí svojho domova a tie, ktoré sú pre ne srdcom, sú na ne zaplatenie. Zdieľajte túto inšpiratívnu poznámku, dúfam, že existuje viac ľudí ochotných pomôcť iným. Dobrý deň, ďakujem, že ste navštívili môj kanál, ktorý je venovaný mojim rodičom. Máme svet príbehov, ktoré vás šokujú, aby ste nestratili žiadne videá. Prihláste sa na odber a aktivujte upozornenia kliknutím na zvonček priamo vyššie a pozrite si všetky moje videá. Nezabudni sa ti páčiť to video, pomôžte nám rásť s vašimi podporami len zdieľaním tohto videa. Vďaka, že si to urobil, tak veľmi ťa ľúbim.